Dneska si ideme zahrať znovu Sport Impresor, ale tentokrát už mám aj nejaké tie kódy, a keďže som minulé sme nemali toľko veľa toho oblečenia, tak dneska toho máme viac. Oveľa viac, lebo som dal kódikoval som na... A ešte som bol aj na takom špeciálnom leveli, kde sa dá získať oblečenie limitované. A rovno vám to ukážem. Toto je to limitované oblečenie, čo sa dá získať pomocou jednej hry. A to stlačíte toto, dáte teleport a dáte toto quest. Takže pomocou toho môžete získať toto oblečenie. A my ideme teraz robiť outfity podľa tématu. Jedáky. Zaposlím kameru. Teraz ideme taký chicken pork fashiony. Neviem čo, ale také. Je tu veľa tých, čo to hrajú novo. Ja urobím tú nektárku. Nanu. Ja urobím nanu. Nana. Či jak sa volá. A ja už som aj urobil tú babu. Túto babu máme už novú. Ibo v novom update prišla aj táto babika, Lani, vlastne tej nektárky. Máme tu aj tieto vlasy, počkajte. Iba som dačo ešte vybaviť. A zistil som, že máme tu aj jej obličej, takže môžeme urobiť lamu, rovno celú. Proste robíme lamu. A tuto má byť tajná miestnosť. A je tu tajná miestnosť. A môžeme tu vidím tu, že sú tu aj takéto panvočky. Kalkulačka. Čakaj. Nefunguje. A čo som sa dozvedel, že existuje taký mod, kde nemáte žiadne téma a tu máte rovno takú monu prehliadku a môžete tam ísť a nebudete ani na miesto, proste tam máte aj taký dom a proste je to tak. Teraz ja dám toto. A keby ste vedeli, čo je ten nový kód, lebo ja vlastne tiež neviem, čo je ten nový kód, ale tak som to videl, tak som to dal. Lebo tie nové kódy boli pridané včera, takže neviem. Sú to dva, je to vlastne taká karta a také náhradelník, alebo také také, čo na gate dáte. Aha, tak toto. No toto je to. Ale my to nepotrebujeme. Takže tam. A my sme zabudli ešte na chvet. Čo ten chvet máme tu? Máme chvet. A už vyzeráme ako lana. Úplne celá lana. Ja neviem prečo, ale tuto sú šaty. A keď na ne čupnem, tam mi ukáže otázniky. A ešte aj tu sú šaty. Keď na ne čupnem, no tak nič. A tu je hodok a ten mi dá do kostýmu hotdoga.
A ešte o niečo ďalej, presne tu, no tak, tu môžeme, tak tu je cupcake. A ja neviem prečo, ale že to nedajú normálne oblečenie. Také barle skrývajú, že tuto by sa, ale môžete s tým dakoho vytipovať, ako ja, že som si to dal. Dal som si farbu tých figurín, čo sú tu. A tu som sa postavil. No a plno sa nachytalo, že nové oblečenie. Skúšali to a potom nakoniec, keď už sa pomaly končila moja prehliadka, tak som tam dal Lady Gaga pozu. A tak potom zistili, že to je fake. No. A už som si aj urobil také tie outfity. A ešte som vám chcel povedať, že som si toto kúpil za tie peňažky, čo zbierame. A tie peňažky sa dosť ťažko zbierajú. Lebo to vám dá iba 3. Maximálne 3. No sa začína prehliadka. Toto nemá na sebe skoro vôbec nič. Takže môže jej ostať ten jeden bod. Toto je dobré, ale také basic, dám 3. Také obyčajné. Teraz, no toto už by som skôr dal na 2. A viete, čo som si všimol? Že vo tamtom kruhu je vlastne hlava. Keď pôjde ďalšie, no tak vám to ukážem. Aha, tak tu je hlava skrytá. A toto by som dal, že... A ja neviem, čo to má byť za hlavu, ale ani neviem, prečo je skrytá. No nebudeme to riešiť. Ani teraz ideme my. A ja tu máme túto taký pozy ešte. Mám tu aj také správy. Toto je celkom pekné. A ja viem, a viete, a pamätáte si, ako bolo cez leto tá pirátka na začiatku? Tak tá pirátka sa dá spraviť. Dá sa spraviť tá pirátka. To je na začiatku. Potrebujete na to špeciálne veci a ja mám iba 200. Mám iba to jej oblečenie. A dá sa pomocou takého kódu aj vlasy také, aké má ona dať a ešte aj tie ústa, čo má, ten oko, čo nemá, že má zatvorené jedno oko. Nič nemáme. A môžeme sa pozrieť. A teraz si šetrím na jeden outfit a to na tento. Už mám tú sukňu a teraz si šetrím na vlasy. A teraz je to toto. A my sme na prvom. Sranda. Super. Sme na prvom. Teraz idem zaskákať. Neviem prečo, keď som ani nerozumel tomu tématu, ale ani som nebola asi fashionist. Ani neviem, čo to znamená fashionist.
Nás prečo sme tu bličnutí? Neviem, ale tejto hre je pod obličom. Že sa viete prebličovať von. No, už je tam tá. Teraz si to dáme dole. A ideme si zatancovať. Lebo na tej jachte sú také špeciálne kocky, po ktorých sa dá tancovať. Aha. Takto sa dá tancovať. Dá sa tancovať. Aj to bolo v novom update pridané. A teraz Queen of Hearts. Ja viem, urobím srdcovú kráľovnu. Máme tu aj dať tie vlasy, toto. A teraz čo si dáme? Ako tak? Toto a... Bam. Dáme si toto triko. Bam. A možno si dať aj toto sukňu. Takže máme sukňu. Aj toto si môžeme dať. Aby sme tmavší. A teraz by som chcel skúsiť, že sa dajú zobrať tieto topánky tejto novej tajnej miestnosti. Dajú. Paráda. Tam máš to na zadku. Máme tu ešte dačo zaujímavé. Koľky. Papuče jej nedám určite. A tieto veľké myhalnice mohlo sa hodiť. No. To je super. No. Ja sa neviem, na čo bude srdcová kráľovna sekera, ale môže to vyzerať. Ne, ja dám to len kryštálika. Takto. A teraz to dám anime. To už bude celkom dobré. Na to, že to má byť srdcová kráľovna, tak to je dobré. Tam majú rukavníky. Nie je to síce vidno kvôli tomu. Čo tu sme? Čo sa to nedá do dole? Môžeme teda dole ten staker. Ako to tu je to? Lebo zatiaľ vyzerá, že iba my dve. Ešte ona možno. Obličej. Takže ten Lady Gaga update má tie obličeje také, že to môže byť na srdcovú kráľovnu. Takže môže byť aj toto. A ešte by sme mohli dať Lady Gaga šaty. Tieto. Toto vyzerá také svoje. Ani to nevidno.
nevidno. To je bez srdca. Ešte to som tva kráľovna, ale aj tak to tam nevidno. To? Tam ma nevidno, takže to tam môže ostať. Lebo aj ona mala taký klobúk. Lenže vás tu sklamem, pretože som zistil, že už to odobrali a že už sa to nedá, že sem sa dá dostať, ale že fungujú iba tieto jedné šaty a toto čierne. Takže iba tie dve veci fungujú. Takže vlastne je to celkom zbytočné sem ísť, bolo tu zbytočné, iba keď sa chcete pozrieť. Tak je to dobré. Bo keď to chcete dať čo, no tak nemôžete si zobrať všetko. No ideme my. A ideme jej dať abrakadabra. Abrakadabra. Táto sa asi zasekla, lebo to bolo aj minulé. Potom sa môžete aj zaseknúť na začiatku, že nebudete dať dole ani veci dať. Takže sa tam proste zaseknete. No toto môže byť na dvojku. Teďka ona nemá byť hajtý. A má. Nemala sa by to bolo vidieť, že má byť hajtý. Aby sa nevidel celý ten napríklad. Toto môže byť na trojku. Toto môže byť seba, ale nebolo napísané farba, takže aj toto môže byť. Červená je taká typickejšia. Podľa mňa je zratová. No toto je dobré, len asi sa jej nedalo zúška. Toto bude mohlo byť aj štvorka. Toto, má také isté lista, toto môže byť na dvojku. Lebo mne sa to tak veľmi nepáči. No a teraz už to budeme. A sme tam? Nie sme tam. Na ktorom sme stali? Na 5. 45. To je dobré. A teraz už ma tak veľmi ani nebaví, lebo tu môžeme sa ísť tady teleportovať. To sa idem teleportovať na display mode.
vlastne si môžete robiť, čo chcete. Takže už sa tam teleportujeme. Už sa nám to načítava, ten mod. A už sme tu. A tento mod je vlastne, že môžete si pocítať na prehľadku a hodnotia viac hráči. Môžete si aj dohodnúť sa, že na akom mieste. A tuto je aj Lanin dom. Lana má, a tuto je Lanin dom. A keď chcete získať vlastne tú bábiku Lany, no tak si dajte tento mod. A prvú vec, ktorú si musíte zobrať, tak pôjdete vlastne sem ku tomu laninému stolíku, tejto skrini, a tu budete mať také, že sediečko. Tam podržíte a ono, keď sa vám celé zaplní, tak vám to dá hore, že už máte item. Potom pôjdete vonku. Získali tú babiku, sa nachádza tuto. Musíte tuto podržať ceno a potom vám z neho spane ihla a tu zoberete. A potom posledná vec je vo tomto dome a je to vo tejto izbe. A musíte si sadnúť na pracovnú a tu budete mať tie sediečko a budete musieť podržať a z macka vám vypadnú oči a vy ich zoberete a pôjdete naspäť do Luniného salóna. Na to sa tam musíme dostať. A tuto budete mať také sediečko na tej bábike a na tej Lune bábike a budete ju takto držať to sediečko, ona sa vám bude opravovať a potom sa vám opraví a bude vyzerať takto a môžete si ju dať. Lebo na začiatku, keď ju máte, no tak má roztehané, má otehnutú ruku, má otehnutú ruku, nohu, dotehané šaty a nemá oči. Tak takto získate babiku. A ešte vám poviem raz tutoriál. Teraz vám poviem taký dlhší tutoriál na tieto šaty. To je to síce dosť ťažké, lebo tam musíte rýchlo bežať. Ale môžeme ísť na to. Zase dáme teleport a tentokrát dáme sem. A teraz vás to teleportne vlastne na takúto plášť. Vy máte portál do normálnej tej miestnosti, kde musíte robiť outfity a máte tam obmedzený čas. A teraz pôjdete sem a musíte ísť s kamarátom. Teda nemusíte, ale keby ste išli sami, tak by to bolo pre vás ťažšie. Pretože keby ste nemali svojho kamaráta, tak by ste vlastne neodomkli také odpočítavanie času, aby potom by ste nemali vlastne čas, že koľko musíte vydržať, koľko sa musíte schovávať na kopci. Pred takým panákom sa musíte schovávať dlho na kopci. A
A dávam dve možnosti, ja dám teraz skip, lebo tam bude iba taká animácia rýchla. It's finally summer vacation. I'm so excited to relax on my yacht for the weekend. I was so tired of being Vám to confined to my stopnem, aby ste to wheelchair. And now rýchlejšie I'll videli. finally get to it. Ok, už to máme. Už prešla reklama. A teraz si môžete vybrať, že čo chcete. Čo chcete. Vlastne, kde chcete ísť. A vy nedáte muzik, ale dáte pop. Aby ste sa tam vôbec dostali na ten ostrov. Nemáte byť. A dá vás to na takýto ostrov, kde je taká príšera, ktorú keď dáte zlý kód, tak vám vyskočí. Vyskočí taká ten panel vlastne a odpočítava sa čas. No ja idem rýchlo radšej. Podľa mňa ona určite bude teraz robiť kódy. To neexistuje, že nie. No prosím, daj kód. Tam, nepomohli. Ona spustila odpočítavanie. Teraz sa pribúca ten kanál a vy musíte sa rýchlo dostať sem hore a tu musíte počkať 9 minút a potom, keď sa dopočítava tento čas, no tak vlastne bude hra ukončená a dostanete jednu časť tých šiat. Na to, aby ste získali druhú, musíte urobiť to isté. Takže ja už to nejdem robiť, lebo ja už mám obidve tie časti a už som to robila aj viackrát, že nie je taká iná časť. Takže ja sa idem nechať chytiť. Takže sa nechám chytiť. A zase sa nechám chytiť. To bude rýchlej. Takže vy vlastne budete musieť ostať 9 minút na tom kopci. A keďže ja už som to prežil a mám tie šaty, tak už som sa dal chytiť tým panákom. A my môžeme ísť vlastne naspäť do toho, kde proste nemáte čas. Takto si získate tie šaty. Je to celkom ťažké. Lebo keď nemáte kamaráta, tak to je úplne že ťažké, lebo tam budete musieť rýchlo utiecť, stať tam. A takto tu máme ten normálny svet, lebo tam bol teleport do normálneho sveta a my si dáme teleport do tohto, kde sme boli aj predtým. A to je ten modovaný svet. Takže tam sa dáme a tam to už aj ukončíme. A už sme tam. A už sme tu. Takže vlastne takto vy sa dostanete tie šaty. Tie šaty dostanete proste takto. Inak už to nejde dostať. A toto funguje iba a toto už nebude veľmi dlho. Bolo to celé leto a už to má iba pár dní. Máte čas na to, aby ste tieto šaty získali. A nezabere vám to dlho, aby ste mali obidva kúsky. Stačí vám iba vydržať 18 minút hore na tom kopci. A keby ste chceli iba jednu časť, tak vám stačí iba 9 minút. Ale keď chcete obidve, tak musíte 18. Ale že vás to potom, ale takto, že
proste dohra, prejde 9 minút a dávam jednu polku. A potom zase urobíte to isté a dávam druhú polku. Takže tak, vy to hádam ako pochopíte. Lebo neviem vám to ako inak vysvetliť. A môžeme, a ešte urobíme rýchlo jeden pirátsky outfit. Aha, môžeme ukončiť toto video. Už mám toto. Ak by ste chceli urobiť tú pirátku, no tak je, že sú na to špeciálne kódy, ale ten, kto tie kódy nemá ako ja, ale iba tieto šaty, tak to viete lepšie, lebo teda ja mám vlastne jeden kód a to tieto bucky, toto pánky, mám vlastne jeden kód. A vy potrebujete sa ešte dostať aj do VIP, lebo aj tam máte tú pirátsku čapicu. Je to celkom komplikované, keď chcete spraviť tú pirátku, čo bola na začiatku leta tam. Tá s tými ryšavými vlasmi, lebo to je jej oblečenie. Čo je teraz máme. Tak to jej dáme klobúk, akože ten pirátsky. A keď chcete urobiť jej ten účes, no tak pôjdete ku týmto vlasom, no za chvíľku budeme pri nej, po týmto, a dáte ich do ryšavej farby. Tak, tak. Potom pôjdete sem a toto si zväčšíte na taký objem a dáte si ho na zemi. Potom pôjdete na toto a máte tie vlasy ako má ona. A keď chcete urobiť jej ústa, no tak musíte si kúpiť tento make-up casting, to si môžete vytvoriť. A keď ho nemáte, no tak vám postačí vlastne iba toto. A takto a už máme celú pirátku. Ak by ste chceli naozaj, že presne ako ona, no tak potrebujete kódy. Pár kódov na tie boots, to mám ja. A vlastne na tie vlasy, čo má ona, lebo vy môžete získať presne tie isté vlasy, ako má ona, len akože to budú inom provedení. Že to budú ako vianočné vlasy a vlastne to budú tie isté. A potrebujete si kúpiť aj VIP, lebo ten klobúk, čo má ona, no tak, je vlastne vo VIP. Aha, pozrite, tu je vo VIP. Takže je to celkom komplikované, ale keď to chcete veľmi ľahko, tak môžete ísť touto cestou. A ešte urobím onú prehliadku. Tak ideme na molo, ktoré je týmto smerom. Máme morskú pannu. A ideme prehliadkovať. Prišiel som sa ale ešte vám zatančím. A teraz odkádzame z mojej prehliadky. A my sa môžeme vidieť u ďalšieho videa a čau!